Prečo? Zdar. No, ideme. Nie, Siren Head. Taký debil. Asi idem doma naspäť. Nazdar Marek, ty si to prešiel Siren Heada? No nič, ideme do Trnavy, nie? Odveziem ťa v mojom novom BMW X Mercedes-Benz. No čo, ideme do tej Trnavy? Môžeme, len počuj, ja si asi poviem odskočiť, lebo treba mi cíkať. Takže je tu voda za 4 litre. Dobrá voda. Kde je ten Dilino? Čo tu robíš? Čau Marek, ja som si dal vodku, že vraj stojí, že počkaj, keď to hneď nájdem, že vodka stojí 4 litre. Takže tak.